Príjemný dobrý večer, konečne sme sa stretli. Ďakujem všetkým slobodným občanom, ktorí sem prišli. Dneska som, nie že milo prekvapený, som zaskočený, že čo sa tu deje, že koľko ľudí prišlo, že konečne ľudia pochopili. Všimnite si, nepotrebujeme ani ružové vesty, ani červené vesty, ani organizátorov, ani nahlasovať. Každý si sem prišiel na prechádzke. Je tu nejaký akože plán, že bolo na niečom dohodnuté, ale samozrejme ako poznáme protistranu, tak určite nás monitoruje, majú nás pod kontrolou, čakajú nás, tak nás čakajú. Ja by som povedal, že muziku by sme nemuseli počúvať. Ja by som povedal, každý to musí povedať. Dáme si, že 3 minúty pod vplyvom alkoholu. Nemáme prístup sem za mikrofón. Zdravíme. Nie, to je náš kamarát. Za to som naradal 5 ostrovovačov. Nie, on. Policajný. Dobre. Kameraman. Dobre, nebudeme tu riešiť teraz policajtov, ani mieny, nič, všetko máme v poriadku, takže nedávaj mi to do ucha. No takže, máme krásny sobotný večer, podvečer, ľudia nech si premyslia 2-3 minútový nejaký tento príhovorík, tuto ešte Tibor Eliot Rošta, toho by som pozval. A môžeme sa striedať, len niekde tu je pán Molnár, by nám niečo povedal. Hlavne v kľude, žiadne násilnosti, debatuje sa, tu je kávička. A mňa tak napadlo ako vojaka, lebo vojak, keď už od určitej hodnosti má zodpovednosť velenia, tak musí sa adaptovať, prispôsobovať a víťaziť. Tak ako prídu sem ďalší rečníci, ja by som navrhol, že by sme si uctili pamiatku vymaštenosti nášho systému, čo nás akože zatkli, alebo čo s nami spravili, alebo čo chceli dokázať, neviem. Že by sme si hodili kultúrnu prechádzku tomu parlamentu, kde to bolo pred tým brlhom zlodejov, ako to nazval môj kamarát Hrúbko-Vasky. Takže po chodníkoch pekne ideme si. Alebo keď už inak nie, keď tento návrh neprejde, tak nech tieto ringličky naše, nech sa tam premiestnia. Na začiatok, takže Potocký vám odkazuje, že mu je strašne smutno tam, kde ste ho zatkli, že by si to chceli zúctiť, takže možno aj tam pôjdem. No ale to všetko záleží od zhromaždenia. Vítam aj toto slovenské hnutie Obrody, pánko náš. Boli sme na debate, tak uvidíme, čo bude. Nech sa páči. Takže sme dohodnutí. Žiadny vplyv alkoholu, kto chce vystúpiť. Omamné látky a tieto veci počítam k tomu taktiež. 3 minútky, aby sme boli dohodnutí. A je tu, myslím, dosť veľké obecenstvo, ktoré to schváli, neschváli, odpíska, vypíska. Ďakujeme pekne, dovidenia. Ide sa ďalej. Ďalší si povie. Nebudeme sa tu tlačiť, nič, aby tu bol priestor. Na niekoho určite nevíde, niekto má akože, ja sa budem tlačiť, samozrejme, keď poviem, že tento nevie rozprávať, čo trepeš, alebo takéto, dajte ho preč, ale nebudem to robiť, lebo každý máme svoj názor. Takže, a potom by som ešte možno oslovil Slovákov, že ako sa cítia, keď niekto robí 50 rokov a ako žije, aký má dôchodok. Ja mám 40 rokov, čo ma čaká o 20 rokov, akože to je úplne jednoduchá, ľahká matematika. Tam netreba nič extra presviečať, vysvetľovať, tam to je... Jasne, tak mal si zohnať aparatúru, mal si ju sem doniesť. No, čo, nepočuť. Tak poď sem bližšie a budeš počuť. Mal si zohnať, postaviť a bolo by vybavené. Dobre, ďakujeme, takže v kľude, pomaličky, sú tu kávičky, debatujeme sa, sme slobodní občania, koho to ako baví, zapáliť si, ide sa ďalej. A to memorandum ja som osobne podpísal, akože mne sa páči, len viem, že ja budem šlapať po tej reálnej hrozbe, by som povedal. Som aj za s nimi, som za spoluprácu, za všetko, len nechcem nadávať, že vyjebaný systém, alebo kto tam je. To treba dať dole. Dobre, ďakujem zatiaľ. Nech sa páči, kto nemá striečky zohnané, tak ešte kým sú obchody otvorené. Sviatok. Ozaj, dobrý nápad. Ja som si doniesol také papieriky. Aj my. Papieriky, len kde sú? Samozrejme, kto tu má nejaké papieriky modré s nejakými hviezdičkami, žltými. Doniesol som si takéto papieriky. Tak, rád
by som ich akože rozdal, škoda ich rozhadzovať, lebo nie to ich určuť, že sú takto z tejto strany vyzerajú ako... Volá, keby som mali na zapalovanie cigár, a cigár je, takže nie. To je nejaký znak šme, alebo čo to je, bandy zlodejov a darmožráčov a krížom krážom, to vieme. Takže nech sa páči, rozdajte si ich a uznajte, čo s nimi, ako s nimi naložiť. A oznamujem vám, že 3 dní máte garantovaný, všetko je v poriadku tam. Akurát na dve ringloty, ktoré sa tam vyhrážali, keď sme išli z CPZ-ky, tých preberiem, keď budeme mať pojednávanie. Takže kľudne si podávajte ďalej. Smradlavé toalety, čo je na to pravda? Prosím? Smradlavé toalety sú tam. Všetko hajzle, obšate, všetko môžu, to mi dávajú na to. Takže náhodou nie, môže to byť aj podzemný, potom neviem, kto to bude upratovať. Dobre, ďakujeme, ideme ďalej. Takže ja som prehnal tie 3 minúty, ide ďalší.